Tak ahoj, vítajte na kanáli For Rock and Fun a dnes som si pre vás pripravil toto LED pracovné svietidlo od firmy Parkside s označením PAL 6000B2. Má 20W LEDku, vstávanú batériu, môžete použiť ako powerbanku. Jej kapacita na powerbanke je 3500 mAh, svietivosť tejto LEDky má až 2000 lumenov. Takže poďme sa na to pozrieť a rozbalíme si to. V balení nájdeme kábel pre nabíjanie s koncovkou USB-C. Ďalej je tu adaptér pre nabíjanie zo siete na 220 V. V balení je aj adaptér na 12 V pre dobíjanie v aute. Ďalej je tu užívateľský manuál. A samotné LED pracovné svietidlo v čiernožltom vyhotovení, trošku nezvyčajne. No a môžete vidieť, toto LED pracovné svietidlo vyzerá byť dosť veľké a je aj dosť ťažké. Telo svietidla je hliníkové, takže ide o pevnú konštrukciu. LEDka má 20 W, je vstavaná, nedá sa vymieňať a má 4 režimy svietenia. Pri maximálnej svietivosti, čo je 2000 lumenov, táto LEDka dokáže svietiť 3,5 hodiny nepretržite. Má to tu pogumované prvky proti poškodeniu. Ukážeme si ešte čo z toho polohovania. Je tu to madlo, ktoré môžete chytiť takto do ruky a viesť ho. Pri zavretí to pekne sadne do zápestia. Polohovateľné madlo, ktoré sa dá zaistiť a zafixovať na presnú polohu. Madlo je pogumované a taktiež je magnetické. To si ukážeme ale neskôr. No a poďme sa pozrieť na tú druhú stranu. Tu nájdeme jeden vypínač a takúto krytku, nabíjací konektor USB-C a taktiež klasické USB pre nabíjanie ďalšieho zariadenia. Pomocou tohto USB môžete nabíjať mobilný telefón alebo čokoľvek a výstupný prúd z USB je 2,1 A. Znamená to teda, že ide o ešte o čosi pomalšie nabíjanie, pretože dnes už sú 2,4 alebo 2,5. No a je tu ešte jedno tlačítko, ktoré nám zobrazuje stav nabitia vstavaného akumulátora. Takže toto svietidlo nemá problém, aby ste ho postavili akokoľvek. Keďže je tu táto opierka, tak si to môžete jednoducho polohovať, ako vám vyhovuje. Drží to pevne. Takže máme tu maximálnu svietivosť, čo je 2000 lumenov. Výdrž batérie 3,5 hodiny. Nižší level osvetlenia by mal vydržať 6,5 hodiny. Blikajúci režim by mal vydržať 8 hodín. No a blikajúce červené svetlo by malo vydržať až po dobu 60 hodín. Tak si odskúšame nabíjanie pomocou powerbanky. Takže môžete vidieť, nabíjanie sa začalo a pri začiatí nabíjania sa rozsvietila aj kontrolka stavu nabitia batérie. Kapacita powerbanky má 3500 mAh. Čo si myslím, že je celkom postačujúce pre nejaké jedno nabitie klasického mobilného telefónu. Ale zase nie je to rýchle nabíjanie, pretože výstupný prúd USB je 2,1 A. No a ja tu mám ešte túto powerbanku, na ktorej môžete vidieť, že teda momentálne tu mám 2 Ah batériu. Výstupný prúd USB-čiek má 2,4 A pri obidvoch konektoroch. Takže to si myslím, že tu mohlo byť trošku aj teda lepšie doladené, ale magnet, ktorý je v madle, je celkom silný a drží to svetlo dostatočne dobre. Môžete vidieť, že to madlo je doriešené dostatočne dobre a ak sa upne na magnet to svietidlo, dá sa otáčať o 180 stupňov do každej strany na doraz.
Takže poďme sa na to spolu pozrieť, ako toto svietidlo svieti v tme. Takže prvý stupeň osvetlenia a mal by vydržať 3,5 hodiny. Druhý stupeň osvetlenia by mal vydržať 6,5 hodiny a mal by to byť polovičný výkon. Následne SOS signál by mal vydržať svietiť až 8 hodín. Takže môžete vidieť, aktuálne je teda zapnutý mód SOS signálu. No a štvrtý mód, tu máme LED červeného svetla. Takže aktuálne sa pozeráme na osvetlenie so silou 2000 lumenov, polovičný režim 1000 lumenov, SOS blikanie, ale to si ukážeme opačne, a to červené svetlo, to ani nie je vidieť, ale to si musíme otestovať v opačnom režime. Takže ešte raz 2000 lumenov. Čo sa týka týchto LED pracovných svietiel od Parkside, tak toto zatiaľ je také najvýkonnejšie. Doba výdrže batérie je celkom dobrá pri tej maximálnej svietivosti. A taktiež má to tú powerbanku, viete to využiť ako powerbanku. Môže to byť teda super, ak teda chodíte na turistiku, máte v jednom zariadení osvetlenie, powerbanku a dokonca nejaké bezpečnostné osvetlenie pre nejaké núdzové situácie. No a pre tých, ktorí by chceli podporiť môj kanál donatom, dole v popisku nájdete link na PayPal donate. Odo mňa je to teda na dnes všetko. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, potvrďte odber a zakliknite si aj zvonček, aby vám už neušlo ďalšie video. No a pre tých...